Tak z môjho pohľadu dnešný zápas začal veľmi dobrou obranou na začiatku zápasu, to sme potvrdili. Aj v útoku dali sme ľahké góly, začali sme 5-0. Myslím, že to veľmi výborný vstup do zápasu a len sme to nadviazali aj druhý polčas, takže hodnotím to veľmi dobre. Bol to úplne iný zápas ako v sobotu, tak možno čo nám povedal tréner, čo ste si povedali s nimi? Ja si myslím, že v prvom zápase, neviem, boli sme v nejakom krči alebo v nejakom strese, neviem čo to bolo, myslím, že všetko z nás opadlo a dnes sme len potvrdili, že ako vieme hrať našu kvalitu a to sa ukázalo aj na výsledku. Tak ja si myslím, že takisto ako predošlé zápasy vstúpiť do toho tak ako dnes a len potvrdiť, ako vieme hrať, bojovať ďalej a to sa ukáže na výsledku. Že sme hrali dobrý zápas, dobre sme začali sa brániť. Markus je bol na vysokom nivou i každý chybu, ktorú sme robili, Marku je bol na vysokom nivou. Ono, čo mi sa páči, chlapci sú dobili, každý sa chcel da rotiram. Jasne, da je pal trochu druhý polčas intenzitet tempa, ali jasne, imamo još tretji zapas. Nema mesta za nejakoj euforiji. Mi musimo biti sa dve noge na zemlji i teraz idemo odihnuti, trochu analizirati nejake hibe čo smo robili. Da to skušamo lepše da bude, dobro se pripremiti i jasne, respektujem. Ja i dalje respektujem Povarsku. I dalje respektujem Povarsku, tako da ja sam taki čovjek, taki sam trener i nema mjestu za nejakú euforiju. Vidjelo zle, sme nesladili kondične. Pre mňa to ne podarilo nám náš výkon v útoku. A nemali sme obranu, neviem, prepravovali sa sme, snažili sa, no dneska nám nepodarilo, nevyšlo všetko. Gratulujem výhre Prešova, máme 2-0, ešte máme šancu, ideme k ním a nemáme čo stratiť. No, môže byť všetko, že uvidíme, sme ukázali dobrý výkon v sobotu minulú, že tam keď hrali s Prešovom a trošku nám chýbalo tiež tam, tesno sme prihrali a mali do poslednej minúty šancu vyhrať alebo ísť na remizu. Takže uvidíme. Myslím, že keď ukážem svoj výkon, tak máme šance. My sme sa chystali na to, že Prešov po tom sobotním výkone určite bude chcieť zrychliť a zagresívniť hru. Bez Rábeka sme čakali, že tam bude tlak od Fižuleta, od Pačeka hlavne. No ale bohužiaľ ten začiatek zápasu sme nezachytili a tá agresivita tam vázla. Tam proste v tej obrane sme boli príliš individuálni, nepomáhali sme si a dostávali sme góly cez stred Laciné. No a naopak v útoku, i když sme sa do tých príležitostí dostali, tak sme ich asi 8 v prvom poločase vyloženie nepremenili. A samozrejme potom dostať supera na kone 0-4 a potom sa ukludnil a samozrejme to bolo ťažšie.